V takomto peknom a romantickom prostredí vám dneska prezradím, ako si užiť peknú a romantickú spoločnú cyklodovolenku, aj keď jazdci majú rozdielnú techniku a výkonnosť. Na cyklodovolenky sa mi podarí niekedy, keď je dobrý rok, ísť aj 3-krát a mám také skúsenosti, že nie vždy je jednoduché zosúladiť rôzne výkonných cyklistov, aby boli všetci spokojní. Teraz sa mi takto podarilo stráviť spoločnú dovolenku, bolo nás tam 10, boli to muži, ženy, boli sme tam traja vlastne skoro pretekári, hobíci, akože takí trénovaní. Boli tam takí jazdci, ktorí s horskými bicyklami nemali vôbec skúsenosti a ten týždeň sme vlastne strávili aj v lesoch a na trailoch a podobne. A bola tam dokonca aj jedna kočka, ktorá ani horský bicykel, ani cestný nemá doma, chodí len na mestskom v meste a na moje prekvapenie to celé fungovalo. Hlavná pointa, už podľa tohoto asi tušíte, že kde pozeráte toto video, je, že sme celý týždeň jazdili na e-bajkoch. Úprimne ma to prekvapilo, keby som ten týždeň v Maďarsku nezažil, tak by ma ani nenapadlo to spracovávať videom, ale teda mám zo pár zaujímavých postrehov, ktoré sa vám môžu páčiť a môžete sa nimi nechať inšpirovať. Ešte by som mohol povedať viacej o tom, ako tá dovolenka vlastne vyzerala. Boli sme tam na 7 dní a z toho sme vlastne boli 6 krát na cyklovýlete. Ráno po raňajkách sme sadli na bajky, na e-bajky a vyrazili sme na celodenky. Boli tam aj asfaltové úseky, aj polia, aj lúky. Kilometrov sme chodili tak 50 až 70. Ale čo ma aj prekvapilo, že sa nebáli aj napriek menším skúsenostiam niektorých účastníkov zaradiť tam aj celkom výživné traily. Prirovnal by som to asi k našim malým Karpatom. Ináč to ma aj celkom to Maďarsko prekvapilo. Ja som myslel, že tam za Dunajom už budú len samé roviny, ale boli tam pekné kopčeky, práve také, aké mám rád, také jazdivé. Neboli tam žiadne nejaké extrémne veľmi náročné trate, ktoré by nútili jazdca si siahnuť na nejaké svoje hranice technických schopností, alebo že by tam musel niekde tlačiť do nejakých veľmi prudkých svahov, takže toto tam nebolo, všetko tam bolo pekne jazditeľné, ale aj napriek tomu si myslím, že pre toho, kto nejazdí trošku viacej, aspoň na hobby úrovni, tak na obyčajných bicykloch by to bola celkom dobrá zaberačka. Čo sa týka výbavy, vyfasovali sme full e-bajky, boli to celopéra, ktoré by som charakterizoval viacej na trailové jazdenie. Tí organizátori sa s tým nejako nekašľali, každý sme dostali poriadnu žehličku s dostatočnými zdvihmi. Nedostávali sme, že by sme išli po asfalte na trekkingových e-bajkoch, proste na celý týždeň sme mali tieto fulíky. A na moje prekvapenie to dobre fungovalo, môžem vám povedať, ako to prebiehalo na asfalte a ako v teréne, a teda nie len z môjho pohľadu, ale aj z pohľadu tých ďalších účastníkov, ktorí možno nemajú toľko skúseností s bicyklovaním všeobecne. Začnem s asfaltom. Na moje prekvapenie takýto full so celkom širokými pneumatikami dobre išiel aj na klasických cestách. Musím povedať, že ja som si častokrát ten pohon úplne vypínal, keď som mal chuť si zašliapať, tak som proste išiel s vypnutým e-bajkom. Všimol som si ale, že aj celá skupina sme sa dosť častokrát dostali nad rýchlosť 25 km za hodinu. Stačilo, že bola tá cesta trošku dole brehom alebo nám fúklo do chrbta a vtedy vlastne vyplo pohon úplne každému a aj tí menej výkonní jazdci to úplne v pohode dávali. Pohon som využíval na asfalte hlavne do nejakých stúpaní a bolo to dobré aj zase pre tých jazdcov s menšou kondičkou. Po tých stúpaniach neboli nejakí vyplutí, že by boli úplne unavení, že by to znižovalo ich pozornosť a za celý týždeň som neregistroval žiadnu nejakú nepríjemnú situáciu v premávke alebo jak sme chodili skupina 10 jazdcov, že by si tam niekto preložil, lízol koleso o koleso tým, že bol tam ten motor a nikto si tam nehrabol na limit svojich schopností, tak to bolo všetko v pohode. Čo sa týka jazdenia v teréne, tak tam som ten pohon mal zapnutý na režim automatiku a pekne mi to tam dávkovalo podľa nejakého algoritmu tú pomoc tak vlastne dobre, že som s tým nemusel vôbec narábať až do nejakých úplne prudkých kopcov. Keď som sa chcel trošku vyjašiť, tak som tam dal turbo.
Úprimne som predpokladal, že tým, že niektorí tí účastníci toho zájazdu nemajú vôbec žiadne skúsenosti s MTBčkom, že tam budeme raz denne niekoho zachraňovať, vyťahovať spod toho bajku, že tam budú tí ľudia padať. A paradoxne musím povedať, že prvý pád zaznamenal chalan, ktorý bol z agentúry, ktorá to organizovala. Je to chalanisko, čo je pretekár, amatér a chodí na maratóny. A tým, že sa tam trošku viacej jašil, možno sa ukazoval, tak nepadol nikto z tých úplných začiatočníkov, ale padol vlastne takýto skúsený jazdec. Potom sa nám stalo za celých tých 7 dní, za 6 výjazdov, že padla aj jedna dievčina. Bola to situácia, kedy jazdec vpredu robil prach, bolo to vlastne také vyschnuté, ona si tam nevšimla taký výmol a v relatívne malej rýchlosti tam padla, skončila pod e-bajkom, ale nič sa nestalo, bolo to len nejaké oškreté koleno. Celkovo ma prekvapilo, že tí jazdci a hlavne dievčatá, čo majú menej kilogramov, že nemali problém takéto žehličky 25 kg plus celú dobu v pohode ovládať a nerobilo im to problémy, aj keď bolo treba niekde ten bicykel trošku potlačiť alebo niekde ísť peši vedľa neho, tak celé to v pohode zvládali, takže v tomto ma e-bajky tiež prekvapili. Ďalšia vec, ktorou ma e-bajky prekvapili, bola ich výdrž. Ja som sa na polovicu batérie, keď sme celý deň na nich jazdili, dostal iba raz, väčšinou mi zobralo z tých, koľko tam bolo, tuším 6 čiarok, jednu alebo dve, ale áno, ja som si ten pohon častokrát vypínal, lebo som sa tam chcel tiež trošku vybicyklovať. A ak by som si teda spomenul na situáciu aj tých ostatných jazdcov, bol tam jeden pán starší, mal určite plus 100 kg a tomu sa vlastne za takúto celodenku len raz stalo, že sa už vracal na hotel len s jednou paličkou. Mali sme tam batérie 600, čo som si myslel, že na celý deň nám nebudú stačiť, ale v podstate nebolo treba nikde dobíjať alebo vôbec, že nosiť nejaké náhradné batérie v ruksaku. No aby na konci dovolenku všetci vyhodnotili ako dobrú, tak určite bolo treba, aby sa tam bavili. Za mňa musím povedať, že aj keď tam boli úplní začiatočníci, vôbec som sa nenudil. Keď som po asfalte si chcel zamakať, ak som to už spomínal viackrát, vypol som pohon a aj som si zabicykloval za celý ten týždeň, aj keď to bola v podstate dovolenka na e-bajkoch. Veľmi ma bavilo v lese, v teréne absolvovať také terény, kde som na klasickom bicykli nemal šancu, či to boli nejaké úplne veľmi strmé stúpania alebo nejaké pasáže po koreňoch a kameňoch. Raz som tam našiel taký potok, ktorý sa mi na druhý, tretí krát podarilo celý vlastne takto prebrodiť a to by som si vlastne nedovolil na klasickom bajku, na ako som tu napríklad dneska. No a keď som sa bavil aj s tými ďalšími účastníkmi, kamarátmi už teraz, tak samozrejme si to užili tiež. Pre nich to bolo všetko úplne nové, pre nich bolo zaujímavé len to, že boli 6 dní po sebe na takýchto dlhých výletoch. Samozrejme veľmi sa všetkým nám páčilo to, že sme tam videli veľa zaujímavých vecí v okolí Budapešti, Balatonu a v povodí Dunaju. A ešte teda všetci sme pozitívne vyhodnotili to, že tie e-bajky, aké sú zábavné, že nikto sme sa tam na konci dňa úplne zničený neválali na posteli, že by sme neboli schopní ísť na večeru, jak sa to niekedy stáva na výlete na klasických bicykloch. Všetci sme si v podstate s tým motorom pomohli tak, aby sme si aj zašportovali, aj aby sme boli teda ešte schopní absolvovať večer nejaký program, nejakú ďalšiu zábavu. Zhrnul by som to tak, že pre mňa to bol týždeň prekvapení. Najväčší šok, až tak by som to povedal, bolo, že úplne nesrodí cyklisti dokážu spolu fungovať 6 dní po sebe a bez nejakých problémov. Prekvapili ma aj tie e-bajky, že takéto fuly, že sa v pohode správali aj na asfalte. Prekvapili ma dievčatá, že vedeli takto ťažké bicykle úplne v pohode aj v teréne ovládať, aj bez toho, aby mali nejaké skúsenosti s tým. Tie e-bajky s tými 600-kovými baterkami ma prekvapili, že koľko vydržali. A tiež ma zaujíma, že pokiaľ vy už ste boli na takejto e-bajkovej cyklodovolenke a možno ste aj zažili niečo negatívne, ja som takú žiadnu nejakú situáciu nemal, tak vás ani nemám prečím vystrihať, ale vy keď máte iné skúsenosti, kľudne o tom napíšte dole do komentárov, bude to taká pomocka aj pre ostatných, alebo ak ste si to užili na 100% ako ja, tak aj taký komentár určite dajte, pokiaľ by vás niečo zaujímalo, či o e-bajkoch, o cyklodovolenke, alebo kľudne o tom Maďarsku, tak opäť napíšte do komentárov, pokiaľ budem vedieť, tak odpoviem. Čaute.